Veľa, ticho. Dobre. Aha, ty rozumíš to, ticho. Quiet, quiet. Ty sa podobáš na moju sestru. Ja, ona už má 50 rokov, ale... No 50 rokov? Ja niekoľko ty máš rokov. Moja sestra, keď tých rokov bola, presne na teba sa podobala. Áno, ale skús. Really? Ale skús. A vieš, Če môj autobus tu, ja neviem, ja tu áno budem aj nocovať. to asi. Ja som blázim. Tak. Prečo mňa Boh takto... Ja čakám mimozemšťanov. Prídu za chvíľu. Čo? Mimozemšťania. Neveríš tomu? Jasné, že verím, však ja som z nich. Jedna z nich. Ty neveríš mimozemšťanov? Jasné, a i ty? I ty skade prišiel, mimozemšťaný ty? Ja verím, ale ja už ako chlapec som rozmýšľal, že mi z neba chodia zlatú tehlu. Ja už by som už aj nerobil. Ja už by som išiel aj do dôchodu. A vy ešte robíte? Zabijete krokodilov. Aha, zabudol som. Koľko dostávate plat? Krokodilovú hlavu? Kožu. Plat? Toľko dostávam. No. Švagru mi dal 600 eur. Hovorím, to čo si mi dal? 600 korún? No. Ja to rátam na bolševické peniaze, za komunistov. Jak knírek, tak aj peniaze. No áno, 600 korún to je, no, 600 korún, tak... A tak iná mena, viete. Hovorí, 600 eur je koľko? Vyššie je 15 000. No, hovorím, to čo si mi dal? Ako málo? Málo? Veľa? Pre mňa to je málo. Tak, to je málo, strašne málo. To je To je pre mňa 600 to korún, není. to je nič. Za komunistov to je... Za komunistov by ste si aj byt kúpili. Čo byt? Jednu vilu Ja na ti hrade. chcem ešte povedať, čo mi dal. Treba mi dal 10 eur na deň. Hovorím, to čo si mi dal, 10 korún. Tak. To som si kúpil puding a cigarety a nič? už som mal po peniazoch. Tak. To drahý puding bol. Ale nie. A on hovorí, že víš, čo mi povedal? Však to 10 eur, ja neviem, koľko to je, ja to ani nerátam. 300 korún. Koľko? 300 korún. Ja to nerátam. Povadí na Ja to rátať. rátam za komunistické peniaze. Ja Ale neviem si to prečo. musíte naučiť prerátavať a budete mať viac. Ja to, prečo to každý prerátáva, keď mi dá eurá, že na naše peniaze? Aby ste vedeli približne, koľko to je. No. No a keď ja aj do obchodu idem, ja to nerátam Tak na naše peniaze. vy to viete. Však ste bohatí, na čo vám pošťať peniaze? Rada musím. Dovidenia. Hej, turecká, tá talianská. Včera ešte z onho, z Moravy. Víte, nie je to vlaka Moravačka? Není Moravačka. Dobre, Ujo. Tešilo nás. Nehovor mi, že Ujo. A jak vám mám hovoriť? Môžem mi povedať aj starý dedo. Tak, to vy starý No, dedo. to ja sa neurazím. To je pán šofér, Tak, nie? dovi.